Oddiev, ktorý dýcha. Príbeh mesiaca a slnka. Samib Soul. Všetky práva vyhradené. Svet sa otáčal a vo veľkom zamatovom divadle noci pocítila mesiac samotu hlbokú a chladnú ako prázdny priestor medzi hviezdami. Jej svetlo, bledostrieborné, ako by sa rozlievalo do nekonečnej čierňavy a prinášalo útechu iba iným, no nie jej samej. Jedného večera, keď sa skláňala nízko nad obzorom, odvážila sa vyznať svoj žiaľ svojmu bratovi Slnku. Jej svetlo bolo iba šepotom proti žiariacej zore. Drahý brat, začala hlasom cinkajúcim ako mráz. Ty slúžiš dňu, zahalený do vrúcnej lásky sveta. Kvety sa k tebe obracajú, zem ožíva v tvojom zlatom objatí. Ale moja stráž patrí dlhým, tichým nociam zimy. Ja musím viesť zablúdeného pútnika, boskávať zamrznuté polia a byť svedkom osamelých snov sveta, zatiaľ čo chlad preniká až do mojej podstaty. Som odhalená. Slnko, ktorého srdce bolo pecou súcitu, pocítilo jej chlad z celého vesmíru. Malá sestra, čo zahrmelo, jeho hlas bol vlnou tepla, z ktorej sa zachveli i vzdialené planéty. Tak to nesmie byť. Dám ti útkano rúcho, plášť, ktorý odrazí chlad a vzdá česť tvojmu nežnému svetlu. Nepovolal však krajčírov plátna a nite. Zavolal najslavnejších tkáčov podstaty. Severný vietor, znalca vzorcov mrazu, tichú pavučnicu, staviteľku nemožných geometrií a trpezlivý korál, ktorý staval hrady v pomalom toku vekov. Keď sa o tom dopočuli aj ostatní majstri kozmu, dúha so svojou paletou farieb či lietavice so svojím prchavým jasom, zatúžili priložiť ruku, no zaváhali. To je dielo pre majstrov formy, zašepkali. Naše dary sú príliš smelé, príliš pominuteľné. Vyvolení tkáči predstúpili pred slnko. Utkajte pre moju sestru plášť útechy, prikázal. Severný vietor si vzdychol. Ó, slnečný kráľ, nemôžeme. Jej tvar je tancom večného stania sa. Nikdy nie je rovnaká dve noci po sebe. Ako môžeme zmerať to, čo je vždy v pohybe? Plášť by sa jej stal väzením. Ich logika bola neotrasiteľná. Poklonili sa a odišli, porazení krásnou nestálosťou mesiaca. No z tieňa slnečného dvora sa ozval tichý hlas. Bol to Arachne, skromná pavúčica, ktorá si utkala sieť v rímsach slnkovho paláca, aby mohla počúvať. Veľké slnko, prehovorila, majstri majú pravdu. Snažia sa stvoriť niečo pevné pre dušu, ktorá je plynutím, ale čo ak by aj samo rúcho mohlo dýchať a meniť sa? Zvedené slnko jej dalo povolenie. Arachne nepýtala miery mesiaca. Svoje materiály čerpala nie zo sveta hmoty, ale zo sveta javov. Upredla niť z mesačných lúčov. Zamatovú čerň prázdna si požičala na podklad. Strieborné slzy rannej rosy zozbierala na výšivku. Do útku primiešala aj tiché krídla sovy, aby hrejúce ticho sprevádzalo nositeľku. Neutkala plášť jednej veľkosti. Utvorila živý závoj, rúcho možností. Nebolo určené tvaru, ale rytmu. Predložila ho slnku, ktorý s úsmevom nekonečného pochopenia neprehodil plášť na mesiac, ale okolo nej. A tak sa stal zázrak. Rúcho, utkano zo samej podstaty noci, splynulo s jej prirodzenosťou. Bolo stvorené, aby s ňou rástlo a ubúdalo. Keď bola úplná a hrdá, plášť sa roztiahol na veľkolepý, hviezdami posiatý odev. Keď ubúdala na tenký kosáčik, rúcho sa zhrnulo a objalo ju ako jemný, svetlom presvietený šál, držiac jej svetlo blízko pri tele a chrániac ju pred chladom. Nikdy nebolo priveľké, nikdy primalé. Bolo dokonalým, živým odrazom jej bytia. A až dodnes, keď sa pozorne zahľadíš na tmavé časti mesiaca, nevidíš prázdnotu. Vidíš prepracované, stále sa meniace tkanivo toho nebeského plášťa, svedectvo, že najpravdivejšie riešenia sa nevnucujú, ale rodia sa z hlbokého porozumenia a prispôsobujú sa rytmu duše. Tento nebeský príbeh je viac než len mýtus o fázach mesiaca.
Je zrkadlom nastaveným nášmu vlastnému životu, najmä výzve, ako pomáhať niekomu, koho potreby sa neustále menia. Možno máš vo svojom živote niekoho, kto je ako mesiac. Možno prechádza obdobím smútku, bojuje s duševným zdravím, žije s chronickou chorobou alebo sa cíti stratený vo svojej práci. Možno je vo vzťahu, ktorý sa mení, alebo je jednoducho v životnej etape, kde sa cíti krehká a neistá. Jej realita nie je statická. Niektoré dni je úplná a silná, inokedy ubúda a cíti sa malá, zraniteľná a odhalená chladu. Často v takých vzťahoch hráme úlohu slnka. Jasný, vrúcny, plný túžby problém vyriešiť. Chceme ušiť plášť, ponúknuť jediné, trvalé riešenie. Povieme: stačí, ak urobíš toto, alebo tu je moja rada. A sme sklamaní či zlomení, keď naše riešenie, pripravené pre jednu chvíľu, už v tej ďalšej nesedí. Príbeh ukazuje, že slávni krajčíri, naše prvé inštinkty často zlyhávajú. Zlyhávajú preto, lebo sa snažia pevne uchopiť niečo, čo sa neustále mení. Ponúkajú rady, plány či rýchle riešenia, ktoré nedokážu obstáť, lebo ten, komu sú určené, je v pohybe. Múdrosť arachne, skromnej pavúčice, nám odhaľuje pravú cestu. Prestaň merať. Začni počúvať. Skromná tkáčka nežiadala miery. Pozorovala, počúvala a hľadala porozumenie nie stavu, ale samotného pohybu. Ak chceme pomôcť niekomu, kto sa mení, musíme odložiť svoje predstavy a zostať večnými žiakmi jeho skúsenosti. Tkaj z porozumenia nie len z nite. Jej materiálom nebola vlna či bavlna, ale mesačné lúče, ticho a prázdnota. Použila empatiu, prítomnosť a uznanie tmy. Aj naše plášte by mali byť tkané z podobných vlákien. Trpezlivosti, tichého načúvania a bezpodmienečného priestoru byť tým, kým človek v danej chvíli je. Stvor rúcho pružné, nie kazajku. Dokonalý plášť bol prispôsobivý. Bol prísľubom opory, nie predpisom, ako má byť. Skutočná pomoc nie je o tom, aby sme niekoho tlačili späť do jeho úplnej podoby. Je o pružnej, neodsudzujúcej opore, ktorá sa roztiahne, keď potrebuje priestor a stiahne sa, keď potrebuje teplo blízkosti. Hovorí: som tu pre teba takú, aká si dnes. Najpokornejší prístup býva najmúdrejší. Riešenie nepriniesol najpyšnejší či najslávnejší majster, ale tichý, pozorný pozorovateľ. Často nepomáhame veľkými gestami, ale pokornou, vytrvalou prítomnosťou. Tento príbeh nás učí, že ak chceme naozaj pomôcť niekomu, koho situácia sa neustále mení, musíme sa vzdať túžby po jednorázovom riešení. Namiesto toho sa máme stať majstrami neustáleho tkania opory, lásky, ktorá je dynamická, prispôsobivá a prijímajúca, tak ako je premenlivá duša, ktorú chce zohriať. A preto ti kladiem otvorené otázky. Keď k tebe niekto príde, cítiac sa nahá a vystavená chladu svojich zápasov, načúvaš skutočne jej meniacej sa podstate, alebo iba problému, ktorý si myslíš, že môžeš vyriešiť? Ponáhľaš sa riešiť problémy iných so svojou vlastnou, strnulou predstavou riešenia, bez ohľadu na to, čo skutočne potrebujú? Dávaš si priestor na to, aby si najprv počúval bez potreby okamžite ponúkať riešenie? A vo svojom srdci, keď sa jej tvár zmení, keď sa stiahne, znova zápasí, alebo sa nedokáže riadiť tvojou radou, nesúdiš ju potajomky za to, že nezapadá do vzorca tvojej pomoci? Na budúce, keď budeš chcieť byť niekomu slnkom, spomeň si na lekciu nebeských tkáčov. Nenúť jej pevný plášť, ale ponúkni živý, dýchajúci odev prítomnosti. Utkaný z niti trpezlivosti, ticha a neochvejnej úcty k jej ceste. Lebo niekedy je najväčším teplom, ktoré vieme darovať, nie riešenie, ale priestor, pružný, láskavý a verný, aby človek mohol byť presne taký, aký je.